Mark Zuckerberg, zakladateľ Facebooku a riaditeľ spoločnosti Meta, zverejnil pred niekoľkými dňami video, v ktorom hovoril o budúcnosti slobody slova a boji proti dezinformáciám. Všetci si všimli, že v podstate oznámil, že v rámci Spojených štátov platforma Meta bude rušiť fact-checking. To, čo mňa zaujalo oveľa viacej, sú jeho reči o tom, ako bude postupovať inde ako mimo Spojených štátov. On doslovne hovoril, že bude spolupracovať s administratívou prezidenta Donalda Trumpa a že sa budú snažiť brániť technologické spoločnosti pred tým, čo on nazýva zavádzaním cenzúry. Tu si treba vysvetliť niekoľko základných faktov. A je skutočne veľký rozdiel medzi tým, ako k slobode slova pristupuje Amerika, Spojené štáty americké, a ako pristupuje Európa a Európska únia. Náš prístup, európsky prístup, ale vychádza z nejakých našich skúseností. Vychádza z 20. storočia a z našej skúsenosti s fašizmom a komunizmom. Po týchto totalitách, ktoré si vyžiadali tisíce a milióny obetí, veľa európskych krajín pristúpilo k tomu, že sa poučilo. Rozhodlo sa neobmedzovať slobodnú diskusiu, nerozhodlo sa obmedzovať tú základnú slobodu slova, ale rozhodlo sa odstrániť extrémy. Extrémy, ktoré vedú k vytváraniu strachu, nenávisti, k nebezpečnému vyhrážaniu, k prenasledovaniu, ktoré vedú k šíreniu lží, ktoré vedú k propagande totalitných ideológií, ako bol napríklad fašizmus alebo komunizmus. Aj v našej slovenskej legislatíve platí, že máme zakázané napríklad nebezpečné vyhrážanie. Aj v našej legislatíve platí, že je zakázané šírenie tzv. Osvienčimskej lži. A za niekoľko dní si pripomenieme 80. výročie oslobodenia koncentračného tábora Auschwitz-Birkenau, v ktorom skončilo aj mnoho našich spoluobčanov. A po druhej svetovej vojne sme prijali legislatívu, ktorá zakazuje spochybňovanie jednak holokaustu, spochybňovanie genocídy Židov a tak ďalej a tak ďalej. A táto legislatíva má pre nás význam práve preto, že už sme si mali možnosť vyskúšať, kam vedie bezbrehá sloboda prejavu a kam vedie jej zneužitie totalitnými extrémistickými skupinami. Preto sme prijali legislatívu, ktorá dneska umožňuje každému z nás slobodne komunikovať, ale odstraňuje isté extrémy v tejto komunikácii, ktoré v našej minulosti vždy viedli v konečnom dôsledku len k perzekúcii veľkých skupín obyvateľstva, k násiliu, k vojne a dokonca v niektorých prípadoch ku genocíde. A preto chráňme si slobodu slova, ale veľmi si dávame pozor, aby napríklad predstavitelia technologických spoločností, ktorých primárnym záujmom je samozrejme nie obrana slobody slova, ale maximalizácia zisku, sa snažili ovplyvňovať našu legislatívu týkajúcu sa slobody slova, týkajúce sa nebezpečného vyhrážania, týkajúce sa napríklad aj propagácií nebezpečných totalitných ideológií, ako bol fašizmus alebo komunizmus. A úplne rozumiem, prečo Európska únia presadzuje legislatívu, ktorej cieľom je zaviesť princíp, že to, čo je nelegálne offline, by malo byť nelegálne aj online. A veďme teda diskusiu, ale nechajme si zasahovať do toho, čo sme si mali možnosť vyskúšať, neopakujme chyby minulosti.